Zdravím YouTube, moje meno je Adam Kalivoda a v tomto videu si rozoberieme intenzitu tréningu. Toto video je tretie zo série Piliere kvalitného tréningu. Tu sú témy, ktoré v tejto sérii rozoberám. Linky nájdeš dole v popise videa alebo na mojom kanále. Ak si niečo užitočné z videí zoberieš, klikaj na like, pomôžeš mi tým tieto informácie šíriť ďalej. A rovno môžeš pridať aj odber. Ďakujem. V dnešnom videu si vysvetlíme všetko potrebné o intenzite tréningu, čiže ako tvrdo trénovať, na ktorých cykloch by si sa mal šetriť viac, na ktorých menej a podobne. Takže poďme na to. Ako si tak občas všímam ľudí v gyme, tak mám pocit, že drvivá väčšina netrénuje dostatočne tvrdo a necháva si až príliš veľkú rezervu. Samozrejme, česť výnimkám. Ak si niekto, kto sa nechce v gyme iba udržovať, ale chce naberať svaly a hmotu, tak dávaj nasledujúcich pár minút pozor. Moje prvé tréningové ruky som cvičil bezhlavo. Nerozmýšľal som nad tým, ako tvrdo trénovať. Cvičenie mi rýchlo prirastlo k srdcu a ja som trénoval na plné obrátky a bol som ochotný zniesť nejakú tú bolesť. Takýto prístup vie byť pre začiatočníka veľmi prínosný. Treba mať však zvládnutú techniku ako prvú. V prvom videu série som rozobral bracing, čo je naprostý základ techniky, tak si ho pozri po tomto videu. Ako prvé by si sa mal naučiť správnu techniku základných komplexných a izolovaných cvikov, alebo vyhľadaj pomoc trénera. Ak máš techniku zvládnutú, môžeš cvičiť smelo na plné obrátky. Nemusíš premýšľať o tom, koľko opakovaní máš v rezerve. Sériu končí vtedy, ak máš pocit, že sa tvoja technika zosypáva. Veľa začiatočníkov, s ktorými som už pracoval, si myslia, že dosiahli limit v danej sérii, ale v skutočnosti by dali kľudne ešte 4 až 5 opakovaní. Nejde o to, že by sa začiatočníci flákali, ale iba spoznávajú svoje skutočné limity. Všetko príde časom. Tvojím cieľom by malo byť posúvať výkony každým tréningom. Prvých pár mesiacov je tvoj progres rastový aj silový relatívne rýchly. Využij toto obdobie a vyžmýkaj z neho čo najviac. Ako som spomínal v druhom videu zo série o výbere cvikov, pri komplexných cvikoch ako drep, mŕtvy ťah zapájame viacero svalových skupín naraz. Tým pádom majú väčší dopad na centrálny nervový systém a celkovú únavu tela. Preto by som bol pri týchto cvikoch mierne konzervatívnejší. Rozsah 3 až 1 opakovanie v rezerve by mal byť dostačujúci pri ťažších komplexných cvikoch ako drep a mŕtvy ťah. Ísť každú sériu na drepe do zlyhania nemá príliš zmysel a zbytočne sa odpálíš pred zvyškom tréningu. Pri komplexných cvikoch s menšou záťažou ako bench press alebo príťahy by som volil rozsah 2 až 1 opakovanie v rezerve. A na konci môžeš hodiť jednu sériu s maximálnou snahou, čiže 0 opakovaní v rezerve. Cviky, pri ktorých izoluješ jednu svalovú partiu, majú menší dopad na mieru únavy tvojho tela. Aby bol však stimul z týchto cvikov dostatočný, musíš ich trénovať čo najbližšie k zlyhaniu. Izolované cviky ťa nevyčerpajú pre zvyšok tréningu. Ak máš nejakú slabinu, povedzme triceps, môže byť pre teba prínosné zaradiť jeden izolovaný cvik pred zvyškom tréningu. Ja osobne začínam môj tlakový tréning cvikom triceps pushdown, ktorý za prvé dostatočne precvičí triceps a za druhé ti zahraje lakte pred ťažkými tlakovými cvikmi. K zapisovaniu tréningov, čo by si samozrejme mal robiť, potrebujeme nejaké číselné ohodnotenie intensity série. Na to nás slúžia dve stupnice, jedna je RPE, druhá je RIR. Obe sú vo svojej podstate rovnaké, len opačne číselné ohodnotené. Čiže RPE 10 je RIR 0 a to je 0 opakovaní v rezerve. RPE 9 je RIR 1, 1 opakovanie v rezerve a podobne. Ja používam už dlhé roky RPE, ale je na tebe, ktorú stupnicu si zvolíš. Čo sa týka určenia intenzity série, najlepším ukazovateľom je dĺžka opakovania. Ak je tvoje posledné opakovanie rýchlosťou také isté ako prvé opakovanie, tak netrenuješ dostatočne tvrdo. Toto si všímam po silke celý čas. Mnoho ľudí proste ukončí sériu bez toho, aby sa dráha tyčky alebo činky čo i len trošku spomalila. Trénovať tvrdo je skill, ktorý sa treba naučiť. Ako som spomínal, ak si začiatočník, svoje limity iba hľadáš. Nebudeš netrénovať ako týpek, ktorý cvičí 10 rokov a dáva do toho maximum. Tvojím cieľom je kontrolovať váhu s minimum síl a bojovať s ňou. Buď trpezlivý, nenaháňaj sa za číslami na tyčke alebo na činke, dávaj si záležať na technike a neustále sa zdokonaluj.
Pri intenzívnych komplexných cvikoch ako drep, mŕtvy ťah je prestávka menej ako 2 minúty naprostý nezmysel. Dlhšie prestávky ťa pripravia lepšie na ďalšiu intenzívnu sériu a ty tým pádom cvičíš efektívne. Takže prestávka medzi komplexnými cvikmi mala byť aspoň tie 3 minúty a kľudne aj tých 5. Pri izolovaných cvikoch ti stačí kľudne 1,5 minúty, ale môžeš to preťahnuť aj na tie 2 alebo 3 minúty, záleží na tebe. A ešte jeden detail, ak cvičíš unilaterálne cviky, čiže ideš cvik najprv s ľavou rukou a potom s pravou rukou, respektíve začínaš so slabšou rukou a končíš so silnejšou, tak si daj medzi týmito sériami menšiu prestávku. Čiže nechoď bez prestávky z ľavačky na pravačku. To by bolo k téme intenzita tréningu všetko. Dúfam, že si odniesol niečo užitočné. Ďakujem za pozornosť a za každý like a odber. Ako som spomenul, ďalšou témou bude počet sérií a opakovaní, takže dúfam, že sa vidíme v tomto videu.